prišli sme domov. Akože reálne domov. Jednak vyzerám, že otrasne mám najčernejšie kruhy pod očami, aké existujú. To podľa mňa ani po prežurovanej noci nie je možné dosiahnuť takéto kruhy. 4 hodiny spánku spravili svoje. Každopádne my sme došli na náš apartmán. Tentokrát sme v Chi Residence, čo patrí pod náš obľúbený Chi Beach Club. Akože reálne, keby mi ho ponúkali, tak sa tu ubytujeme aj na celý život. Je fakt krásny a ja vám ho idem teraz ukázať. Takže keď prídete na ubytovanie, tak to vyzerá takto. Toto je vlastne balkón, ja som z neho vyšla. Tu je sedeníčko. Tu máte vlastne ďalšie sedenie, kde môžete papať. Marek pripravený na pláž. Takže keď vojdete cez tieto čarovné dvere, ktoré nie sú ale hlavný vchod, ale balkón, tak je tu obývačka s kuchyňou. Mimochodom ten gauč vyzerá mega pohodlne. Tak to je kuchyňa, ešte tu za rohom pokračuje. A TV, vlastne kuchyňa zblízka, vyzerá takto. Mega super, že je to európska kuchyňa, čo nie je pre Tajsko štandardné. Tu sa inak vchádza oficiálne. Toto je hosťovská izba, akože podľa mňa úplne super. Je tu aj telka, takže máte súkromie, výhľad von. A to je vlastne romantická sprcha, akože môžete tu robiť všelijaké hrátky. A skriňa so zrkadlom, takže keď sa sprchujete, sa aj vidíte. No a z tejto izby sa presúvame do hlavnej spálne, ktorá vyzerá takmer identicky, samozrejme. To som ja. A hlavná spálňa má samozrejme samostatnú kúpeľku, kde je takáto úžasná vaňa. Tu budem tráviť veľa času. Romantická walk-in sprcha. Toaletka. Najdôležitejšie na tajských toaletách je prška. A ďalšie obrovské zrkadlo. Ja vám ešte ukážem, ako to vyzerá, keď vidíte von. A rovno z balkóna je takto bazénik. Ja som umytá, osprchovaná, toto už mi padá. Idem sa rýchlo obliecť. Marek už ma čaká v Chi a idem papať. Good fucking morning. Dnes je prvý full day v úžasnom Tajsku. A keďže sme opäť jetlagnutí, tak sme stali o 7 ráno a ideme sa pozrieť do našej bývalej kaviarne. Dať si kávu a raňajky. Dobré ráno. Cheers, motherfucker. Kokos. Čo si si to dal? Kapušínko. Veľmi dobrý je ten sandvič. Je 8:37. Je to strašný hluk. Ja dúfam, že ma je dobre počuť, pretože my sme išli vlastne do nákupného centra. To nákupné centrum je proste ako Barndor v džungli, je tu všetko otvorené, v strede sú stromy, kriky, neviem čo všetko, že proste vyzerá to dlho ako v džungli. No a máme ešte 20 minút, kým sa otvoria všetky obchody, pretože tu sa otvára až o 9:00 všetko. A my sme ešte hneď z raňajok sem a nejak sme si to neuvedomili. Marek išiel sa vysrať, pravdepodobne. Takže tu sedím sama. Čakám na ňu. Na týchto random stoličkách, ktoré tu proste sú len tak pohodené. Na Slovensku by už tie stoličky mal nikto na balkóne proste. Hotovo? Čo? Na? Áno. Ideme si kúpiť aj poch. Si hovete vám? Neviem. Je palaca. Úplne som písal. Tie zuby štyri predné a nehali ju tu robiť ako tajca malého. Cítim ovocie. Cítim riť. Aha. Že beach eats. No, tak to je... To je food court. Áno, tak toto je zavreté, ale... Ale akože, nie je to zlé to jedlo, ale nie je to žiaden... Tak je to proste...
Food court. Na Slovensku food courty sú fajn. Ale v tom Topse majú hotové jedla. Tie sú popiči. Akože fakt to je brutál ten Topse. Keď človek má chod na naše produkty, ale teda európske, tak strašne veľa ich tu je. Áno. Je to proste jeme potraviny v Tajsku. Áno. Aj cenou. Áno, áno. Ale akože oplatí sa to. A hej. Tu majú hotové jedla. Však. Keby ste tu boli s nami, tak cítite rybu. No, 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 však. To avokádo? No. Tak to má vyzerať. Advokátom. My sme sa kvôli čomu došli? Kvôli do piči, ešte raz to poviem. Nepočula sa ťa. Ale čo ty krásne? Vytoky. Keby som zaujímať svojho poskytnutého súrodenca, tak to je ona. Degeši. Počuli ste, jak sa so mnou rozprávaš, Karedo? Keď máte radi Pringlesky, tak tu ich majú najviac druhov. Keď máte radi také, jak... Čo to je? Fruit ako ovocné víno, tak toto. A ešte, že sa trafil aj do Zlatinko, veď sa vidíš. A majú ich milión príchutí a fakt to stojí za to. A dobrá opica je z toho, akože nie si z toho. Počkaj, to je alkoholické? Však to, má, však to je to, čo sme chlastali. A ja som si myslel, že to je nealko. Áno, víno. Akože extrémne sú tie potraviny. Dva, čo tu nájdete, kozmetika, cvakačky, ideme kúpiť. Cvakačky, to ceciky, ceciky. Ježiš, ja som zabudla, že tu od vazeliny majú všetko. To si prosím. Je tu že vazelinu z aloe vera. Počkajte, vám to ukážem. Tu nájdete proste od vazeliny všetky výrobky, ktoré proste existujú. Ešte aj tu sú. Proste majú, že šampóny, mydla, krémy na opalovanie. Lubrikanty. Lubrikanty. Naozaj proste, že úplne všetko. Jediné iné, čo si musíte dávať pozor, že keď kupujete opalovacie krémy v Tajsku, je, že oni sú všetky brightening, to znamená, že vás vybielujú. Takže keď budete z Tajska neopálení, tak je to kvôli tomu, že ste sa proste dali vybieliť. Taste test. Na zdravie. Čink. A behlo. Bez bubeniek. Jala. Zohan. Furt niečo paprčí. Nehaj ma, to sú moje paprče. Telefón padol do kanále. Telefón do kanále. Ty si padol do kanále. Tu kabel? Momentálne si ideme vybaviť SIM karty. To som havarila, keď som čakala, keď sa vysereš. Toto je internety, aby sme mali. Nevysmievaj sa východňarom. Piča. Ja viem, že my v Bratislave to neuvedomujeme a sme tým pádom takto akože zlí na ľudí, ale proste nevysmievaj sa východňarom. To sa nerobí. To dobré. No, takže keď pojedete do Tajska, určite si nekupujte SIM karty na letisku, prosím vás. A tam vás porobia aj materinu piču. To si robíš srandu. Veď tu nikto nič nerobí pre desiatou, ja neviem. Dajú na stránke, že o 9. nechajte. Včera som zamietal peniaze. Kurs bol 35, tu je 37. Takže tak, kde idete zameniť peniaze, lebo kde chodí veľa turistov, je to drahšie. Presne, oni vedia, jak na vás proste je v každej krajine. To nie je drahšie, ale horší kurz. Takže zmenáreň v Samojskom nákupnom centre je dobrá. Marek bloger, či vloger, sa inak chytil tohto kameramana celkom statočne a dobre mu to ide a má potrebu stále mi do toho rozprávať. Takže v týchto vlogoch uvidíte strašne veľa a budem vám tu trepkať jak taký tour guide, pretože on vie o Tajsku všetko. Takže keby ste sa chystali na dovolenku alebo niečo, tak nám napíšte a tour guide Marek vám veľmi rád poradí. Money, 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 must be funny, in a rich man's mind. Chcem ťa pretiahnuť na druhú stranu. Však sa sústreť. Ty sa sústreť. Skočím ti do tváre. Vypolil na ráno hlavičko, ty kokos. Zbierali, nehali ju tu. Si akože myslíš, že moje fajterské schopnosti dokážeš. Ty premôcť. Neviem, čo sa sebe myslíš. Zobrali ju do paky. Vajca je za mnou, bo ešte plakala. Ja ti zoberiem vajca do paky. Po dnešných neúspešných potulkách ránom sme sa rozhodli si trošičku ísť oddychnúť a dobriť slnečko a pozrite sa na tento krásny beach club. Absolútne úžasné. Marek si už samozrejme musí dávať pivečko a samozrejme, že tu majú aj obrovský stôl s vodopádom v strede.
vyčúchaný po celom dni. Ja som dneska samozrejme splnila aj svoj milník dovolenkový, že som sa musela hneď prvý deň spáliť. Chvala Bohu, je len jemne a dúfam, že mi to do zajtra stmavene. A ideme teraz sa asi aj navečerať. Navečerať a už ma nebude počuť, lebo otvoril dvere. Po večeri sme sa ešte zastavili tuto za Ivesom, ktorého sme tu spoznali ešte, keď sme tu žili 2 roky dozadu. On vlastní podnik, ktorý vás zoberie na privátnu loď, zoberie vás šnorchovať, zoberie vás potápať, čokoľvek si len zmyslíte. Samozrejme, že si môžete spraviť takéto podmorské krásne fotečky, ak by ste chceli, čiže toto všetko vám vie zabezpečiť. My sme s ním boli na privátnej lodi ešte dávno a bolo to naozaj úžasný zážitok. Samozrejme, keď už natáčam tieto zábery, tak už sme tu ostali len my traja a všetci poodchádzali, takže to vyzerá, že sme tam sedeli len taký opustený. No a hneď vedľa nájdete Trashing Tattoo, čo je vlastne chalán, ktorý tetoval Marekovi Jokera zo zadu nohy, takže ak by ste chceli na samo tetovanie, rozhodne u neho. Od Ivesa sme sa šli ešte najesť a navečerať do či len rýchlo. A Marek vlastne nejedol, pretože si myslí, že má úpal a nie je mu úplne najlepšie, čo na prvý deň je akože veľký achievement. Tak som si vlastne jadala len pizzu, úplne tajské jedlo, najviac ako sa len dá. A teraz už sme doma, alebo teda na apartmáne, pre mňa je to doma. A pôjdeme za chvíľku aj spínkať, keď je ešte len nejakých 9 hodín, ale tým, že sme proste od 7 hore, on ešte dlhšie. A kvôli jetlagu, tak asi budeme ležkať. A zajtra nás čaká druhý deň. A ja dúfam, že dopadne lepšie ako tento. Že nikomu nebude zle, že sa nikto nespáli, ani nič podobné. Pretože nič moc. Každopádne, ja som veľmi spokojná. Som mega napapaná. Ako môžete vidieť, brúško je spokojné. Možno aj to je dôvod, prečo som neobliekla ani jedny z kraťasov, ktoré som si zobrala. Zobrala som sa dvoje, akože jedny sú 34-ky. To chápem, pretože som nafúknutá za ten mesiac do zápasu som proste mega pribrala. Proste nie som odvodnená, vychudnutá, neviem čo, takže a som najedená, nafúknutá, takže proste 34-ky neobliečem, hej? Ale dúfala som v to, že áno, lebo nie je to až tak na mne vidieť. No a potom som sa zobrala ešte jedny, ktoré som vedela, že musím predsa obliecť, lebo tie už vlastne asi 4 roky. Hobby, zlatá rybka, ani tie som neobliekla. Tak sa pýta Mareka, že či akože je to my issue, my problém. Či som naozaj tak pribrala a či to je na mne naozaj tak vidieť. A on mi na to povedal, že nie, že nie je to na mne vidieť. Ale na tých gaťoch to vidieť je. Takže zajtra ráno idem asi cvičiť. Každopádne, takto v posteli by som sa chcela už len rozlúčiť pre dnešok. Ak sa vám tieto tajské videjka páčili, tak nezabudnite dať like, aby som vedela, že ich mám pokračovať, vydávať a vyrábať a všetko okolo toho. Nezabudnite dať odber na tento kanál, aby ste nezmeškali ďalšie popiči tajské video. A vidíme sa na budúce. Čaute!